Ahoj, ja som nová videa a toto video bude vlog z Bulharska. Dneska ideme do Krakova, kde pozrieme si centrum, prespíme tam jednu noc a potom zajtra o 10:00 odlietame z Krakova do Burgasu a potom budeme týždeň v Bulharsku. Takže mám z toho natočím vlog a nech ty, jo. Vyzerá to strašne, ale to nevadí. A dúfam, že sa vám tento vlog bude páčiť a vidíme sa na ceste. Fiček. Tričko z nejakého gate z Hausu, potom mám kraťase z Biker Shorts a mám návidelník a na ešte šeltovku. A to je vlastne outfit na dneska a potom vlastne aj na zajtrajšok na letisko. A teoreticky aj na keď sa budeme vracať. Ešte mikinu si beriem, ale asi takúto krémovú. Haló. A my sme tu. Ja som bola nasvetlená, takže vám to preskám nejakými zábermi, ale práve som na balkóne a to tak bolo 3,5 hodiny. Pozeral som si nejaké veci, čo mám v mobile, popravila nejaké fotky a zahrala hry, takže pán pohodka a jo, to je asi všetko, neviem. Je to pekný, akože apartmán, sme tu na jednu noc, takže zajtra odlietame. A natočím vám apartmán-tour, ale teraz tam všetci ležia po tej ceste, takže na to natočím neskôr. Ale to je celkom zaujímavé, skúšať za mnou. Toto je to biele. A je to aj biele, ale to potom za mnou je to čierne, takže je to fakt zaujímavé. A chcela som stať takto na stolík. Ale nedržím. Takže tak. Tu máte pár záberov z toho, ako sme sa išli po obede prejsť po starej časti Krakova. Ok, ideme natočiť room tour, apartment tour, alebo to je keď. Ok, tu máte dvere. Takto ako prídete, tak tu je zrkadlo, teda skriňa, takto s veľkým zrkadlom. Fiček, zase. Máte telefón, kúkatko, hej. Potom to je kúpeľňa. Takto tu je umývadlo, zrkadlo, sprcha a vecko. To zasneme. Potom takto tu je gauč, kde máme ja posteľ so sestrou. Kuchyňa, telka, potom to je stolík, výhľad z okna a potom tu je spálňa, skriňa, ďalšie poličky, pracovný stôl so stoličkou, výhľad a to je balkón, kde je vlastne stolička, kreslo. Toto je asi ku klimatizácii, I guess. A výhľad. Možno vidíte, I don't know, because, wait. Sorry. To všetko je tam, ale akože vždy by som si to nedokázala predstaviť. Keby sme boli dva, tak možno z kufra, hej. Keby sme boli dva, tak asi hej, ale tak to asi nie a proste to úplne malé, takže to je sa vstukom. A bak na to, I don't know how to call it. Fiček. Kofor, hej. Ideme do lietadla. Ok, idem robiť apartmantu. Tu sú dvere, ako prídete. Vešiak, nie, proste skadlo, je prvá kúpeľňa. S ktorým som sa zabila. Zakadlo. Proste kúpeľňa, hej. Potom kuchyňa, gauč, to je vlastne posteľ, to budem ja spať zase so sestrou, stôl, telka, to sú schody hore, ktorých vidíme hore, za času, tam je pomaže. Ok, to je spálňa, teda posteľ.
Tak toto je skriňa, to je druhá kúpeľňa. Toto je väčšia. A to je potom balkón. Tak neviem otvoriť, ja viem, okej. Je tu umelá tráva, je to takto. Tam je západ slnka. Oh my god, to je pekné. Tak som to dala na výšku, ale to je výhľad. Dobre, tak ľudia, teraz vážne viete iba mačka, lebo to bolo vtipné. Ale tam boli nejaké ľudia, kde sa do mňa kúkali. Ticho. Ale ten spad je pekný, takže sa pôjdem odfotiť. A neviem, čo mám robiť, pretože tu není nič, čo mám robiť. Všetci išli sa prejsť, ale ja sa proste nechcela. Som proste unavená, lebo som opäť nespala v lietadle, ale takže sa musím pospať. Takže som spala a som unavená. Čo? A proste idem sa odfotiť západ a see you later. Ja neviem, čo mám robiť, pretože tá telka ide iba po bulharsky a ide to proste na angličtinu. Takže ja som teraz kúkala tam, tak ma sú v bulharčine. Som to mega zaujímavá. Myslím, že to je lepšie. Tam takto. Vyzerá to trošku znesiteľnejšie. A inak sa to nič iné nedá robiť, pretože som to sama. Lebo všetci išli do toho mesta. Upsi. A ju to rozhodol to ničo. Ja že ma nechty, prosím vás pekne, to som ukazovala na začiatku, ale proste koho to napadne? Prečo mám palec? Koho to napadne? Mňa. Pretože to hrozne áno. Don't care. Neviem, čo mám robiť. Šlo by som čítať, ale skôr som zadela pohár. Máš byť červený? Kajte sa. Mám to toto. To stiralo sa, ale mňa to proste nebaví. Ale už mám iba nejakých 140 dokonca. A potom mám v kufri. Teraz kde? Som si skoro treskla hlavu o schody. Som si kúpila Krutého princa pred dovolenkou. A si ho tu chcem prečítať. A potom tu moja sestra má Secret of Cross v angličtine. A ja mám si to do slovenčine. No ale fajn, že to nie je moc počítať, to je tichšie, lebo mi príde, že to moc nahlas. Ale nie, ja som si proste povedala, že najprv prečítam toho Sira Lewisa a až potom začnem čítať do Krutého princa. Takže najprv musím načítať toto a mne to bude strašne nudne napísané. Ja som sa tých 210 strán nedovedala nič, no akože asi pár vecí, ale proste nič nové. Teraz som na kapitole, ja by som, asi majstrovské roky, hej. To proste všetko. Čo to mám robiť? Dal by som si zmrzlinu, ale to mi to debilné. Ja mi vonku nejaké typy, dúfam, že ho teraz nevidel, lebo neviem, čo si o mne pomyslí. Ja, že vám môžem spraviť haul toho, čo som si doniesol na dovolenku. Nie som si kúpil, ale toho, čo som si doniesol. Lebo kufor mám tam, no to nevidno. Aj to knižko tak vidno. Tam to je. Dobre.
neukážem vám všetko, ale I don't know. Čo robia ľudia, keď sa proste nutia ukázať vám, čo si dajú na dávku? Tak to je debilne. Vej. Love you. Teraz mi hra nebezpečné, akože to je v pohode, ale je to v bohorčine. Mal som to tričko, to Speed Racing. Či Need for, I don't know. Taká tešná, prišla som stať a keď na tento box niekto pozrie, tak fakt budem kúpená, pretože toto som mala. A ja som proste toto zviazala, pretože ja keď ho mám normálne, tak to som ho proste mala. Proste fitček, come on. Tento fit fituje. Ja som ešte na to mal dlhé gatie, rifle, pretože na lietadle býva zima. Nebola vôbec dneska. Ale proste keď mám takto, keď niekde ešte že to je pokrčené úplne, ale keď to mám takto, tak som tam úplne utopená, že to tričko ma zožerie. Takže to vlastne takto. By the way, keby sa niekto pýtal, čo mi je jasné, že sa nikto nebude pýtať, ale ja to poviem, tak je to tričko som si nekúpila sama, aby som si také dlhé tričko asi nekúpila, ale kúpila ma kamarátka a na narodeniny a jeho nesmela som takto. Ale mne sa páči, že to má takto dlhé rukavy a že to je vlastne možno kropnuté. Áno, to také crop top. A ja som biela ako stena. Dneska som mali na pole. Ja som inám, pretože I don't know, ale toto musí byť strašne ďaleko od kamery, aby ma bolo vidno celú, takže ja musela dať inám. Preto som práve raz spustila to tričko, vážne netuším. Takže, možno takto. No, takže. Dneska sme prileteli. Takže treba na letisku. Možno do 2 storytimey. Actually mám tam 2 storytimey. Ok, začneme tým dneskajším. Treba na letisku. My sme leteli z Krakova a nie z Bratislavy, pretože tie letenky z Krakova boli o dosť lacnejšie. Z Bratislavy boli extrémne prevražené letenky, takže sme leteli z Krakova, kde sme vlastne prespali jednu noc. To ste vlastne videli predtým, ale nemoc, lebo I don't know, ok. A možno kúkam aj celku. Prespali sme jednu noc, dneska sme leteli o 10:20. Nám to letelo, takže 8:20 sme to museli byť. Takže sme radšej prespali, ako proste ráno ísť. Aby sme aj niečo videli z mesta. My sme si tie letenky vytlačili a proste tam musíte ukázať tie letenky. No a moja sestra mala tie letenky, áno, vybrala a ten typek proste oskenoval, všetko povedal a potom sa tak zamračila, že to určite nejaký problém. Áno, že a on, že this doesn't fly today. A úplne, že no dobre, tak to sme v kari, tak to neletíme, či čo? Nakoniec sa ukázalo, že my sme dali spiatočnú letenku, takže sme to oskenovali na svet. Akože nebolo to ešte, že tam proste niekto nebol, ale proste úplne, že this doesn't fly today. Je úplne, to akože sme to zbytočne? No nie. Nakoniec nie. Nakoniec mi dali blbú letenku, takže všetko pôjde. No a včerajší story time. Vieš, neviete, že sa jedná, ale ja viem. Takže my sme včera boli v tom Krakove a čo vám poviem, to nesúvisí s tým videom, proste my tam prídeme a začne pršať. A on proste pršať, takže sme sa schovali a potom prestal pršať, takže pôjde. Ale no, išli sme popri takej rieke, išli sme popri rieke a tam boli
jak tam, no proste išli sme po rieke a tam bola proste pešia zóna a proste presekli sama a my sme išli. A proste okolo nás išlo fakt veľa ľudí, pretože proste logicky je to pešia zóna a takže veľa tam chodilo. A proste išiel tam aj jeden taký chalan a išiel tam asi s rodičom, to vyzeral. A proste ja som sa, vyzeral byť v mojom veku, vyzeral, že má 14-15, ja mám 14, takže pohodka. Aj keď má 16, tak 2 roky. A proste, ja sa pozerám proste po chalanoch v mojom veku, pretože why not, proste nikdy nevieš. Takže som sa proste na ňu pozerala. A akože chápeme, ne? Chápeme. Dúfam, že chápeme, pretože to nechcem vysvetľovať. A proste bol pekný. Svetlo blázne bol pekný. No a tak som sa proste na ňu pozerala, on sa potom pozeral na mňa. A proste sme si vymenili očný kontakt. A to potom vyšlo trafne, tak som proste sklanila hlavu, ale som sa iba usmiala. A odišiel preč. A teraz čakáte to odhalenie, že prišiel za mnou a vypýtal si Instagram? Nie. Chalanko, máš smolu, ale nemáš. Blbé. Takže to je story time. Ale kamo, akože, keby prišiel... A proste, ja som išla vedľa môjho otca a on úplne, že pozeral sa po tebe, čo? A že, ja pôjdem, a čo? Ale neprišiel, takže a už ma asi nikdy neuvidí, takže keby náhodou toto kúkal nejaký polský chalan, ktorý ma videl takto oblečenú, nie takto oblečenú, wait. S týmito riflami, s týmto tričkom a s rozpustenými vlasami, facial tokou, ozvite sa mi do komentárov. Love you. OK. Už tu 11 minút ja poviem o ničom. Toto asi zostrihám. Pretože... Ináč dneska sme boli na pláži. Všade je veľa ľudí proste. To je po anglicky, že si iba po rusky, ja neviem po rusky. Zaujímavé to bude. Zaujímavé. To asi všetko a nedočiahne sem Wi-Fi. Akože ona dočiahne iba dole. A to je nejaká nová, ale na to nemám mysle. Takže neviem čo robiť. Mám proste šrobiky. Taká hra. Na mobile. Nej, offline. Ale proste nemám čo robiť. A to už asi všetko, lebo neviem, ďakujem ničom. OK. Vidíme sa zajtra. Pokiaľ sa daň skončí, nestane. Ste na schodoch, takže... tak. 11 minút vaping session. Som v pyžame, pretože som spálená. Tuto nemôžem to ukázať, lebo mám pasenku, ale keď sa prezlučujem, dám si telko a ukážem vám to. Všetci odišli na pláženie, pretože to extrémne boli, keď sa hýbe. Teraz, ak som nosila ten mobil, tak úplne Ale ideme na pozitívne správy. Ja som si to bolo v tomto vlogu, alebo v tom vlogu, ktorý točím z mesiaca júl, ktorý uvidíte až po tomto vlogu. Tak som hovorila, že som si kúpila Krutého princa. A chcela som to prečítať až potom, čo dočítam tú knižku C. Lewis. Tuto. Ale proste ma to prestalo, proste som tu. A proste ma to nejako nebavilo, tak som si proste povedala, že dám šancu tomu Krutému princovi. Prečítala som to za menej ako 48 hodín a to nie je to, že by som to čítala neustále. Ja som proste mohla čítať a ja som proste bola na mobile proste. A takže nejakého čistého času. Ja by som to dala aj za 24 hodín podľa mňa, ale proste nečítala som to úplne, že non-stop. A ja som začala čítať tak hodinu predtým, ako som išla spať, takže... tak. Extrémne spálená. Čaká sme boli v meste. Má tam otok show, to vám dám sem nejaké zábery. Púšťam si tu MTV, pretože všetko ostatné ide v bulharčine. Okay. Viem sa povedať, ale oznam sa vám potom. Tam... A ďako,
lebo aby som čo najmenej drážila tie plecia. A tak to boli, kde sa mám zuknúť. No, jak som spálená, vidíte to? A jak mám svietielko, tak jak sa mi bolí. Ale aj keby som mala tričko, tak to boli a mám svietielko. Akože takéto. Takže som si dám to. Že to bude menej boliť, jak toto. A to extra nebolí. Mám to si to skúsiť dať a ani to bude menej boliť, jak toto dielko. Ale keď som tričko, tak to boli extrémne. Toto dielko je správnejšie materiálu, akože tie ramienka, takže to však moc neboli. Ale strašne to boli. Ja som teraz zaberiem, takže sorry. Išla som to bolo dielko a nepožila som s ním. Bolo to ako, že to je to takéto znievaké klasické a proste áno, toto je také, toto je proste taká lepšia látka ako toto, takže a teraz toto dielko. A extrémne ma to boli jak ďas, pretože ja som to spálila než prvý deň, hej? Úžas. A dneska nemôžem ísť von na to slnko. Ináč trošku sa mi vlnia vlasy, takto. Čo som rada, pretože niektože mám rada také tie wavy curly hair, ale teraz si vždycky robím takými copikmi, ale teraz. Tak si robia normálne, čo je dobré. A keď to počať niekomu muziku, tak sorry, ale jediné, čo sa môžem je púšťať si MTV. Takže. Až tá sukňa, ona je mega proste super, ja mám rada. Proste ono to je ako, jak proste športová sukňa, proste pod tým máte krátese a na toto. A nie je to oficiálne, je to staré z katalogu. Ešte mám zrkadlo, takže budem si tam pozerať, keď bude taká normálna. A ja čo ešte poviem. Až by som spala na Action na všetko boli. Takže ja čo mám z toho Hamiltona. Tak keď hľadaš na to neviem, čo budem robiť. Mám nejaké knižky na Wattpade, takže na Wattpade. Ale akože nie, že ja som si myslel, že si ma to nejaké rozčítané, takže to budem asi. A potom moja sestra má Six of Crowns, 6 Havranov alebo Crowns. I don't know. Takže to si ma nepočítam. Ale to v angličtine. A ja neviem anglicky, akože viem. Ja tak, aby som čítala knižky v angličtine. A ešte som chcela, ja som včera spala 5 hodín. My sme išli spať tak o 1 so sestrou a spala som že o 6, a bol som tam v pohode. Dneska som spala 6 hodín a som tiež v pohode. Ja neviem, ale keď som napríklad 9 hodín, 10 hodín, tak som plne ráno rozbitá a teraz som spala 6, 5 hodín a som plne v pohode. Takhle môj setup, to som mala knižky a to som mala položený mobil na schodoch.